Zdravím všetkých. Používate telefónny prístroj za volantom? Nerobte to. Ponovom je totižto telefonovanie za volantom zarátané medzi závažné priestupky. A to znamená iba jedno. Hrozí vám nielenže bloková pokuta na mieste do výšky 150 eur a v správnom konaní až do výšky 300 eur, ale zároveň vám policajt môže zadržať vodičské oprávnenie. A to znamená ďalšie nepríjemnosti. A iba pripomínam, že zakázané je nielen telefonovanie, respektíve SMS-kovanie za volantom, ale takisto akákoľvek manipulácia s telefónnym prístrojom. To znamená jeho pripájanie na nabíjačku, prípadne premiestňovanie v rámci interiéru auta. Ak takýto dopravný priestupok má policajt zdokumentovaný, tak v extrémnych prípadoch dokonca môžete prísť o vodičské oprávnenie až na 2 roky. Samozrejme, policajt by mal zohľadniť vašu predchádzajúcu recidívu, inak povedané, ak ste sa doteraz nedopustili nejakého priestupku, čo sa týka telefonovania, tak by ste mali zaplatiť len blokovú pokutu, ale pozor, opäť upozorňujem na to, že policajti majú možnosť zadržať vám vodičský preukaz za priestupok, ktorý je označený ako telefonovanie, respektíve manipulácia s telefónnym prístrojom za volantom počas jazdy. Takže dávajte si pozor a zatiaľ čaute.